Ja vás pekne vítam na tomto seminári. Neviem, skúste potom do chatu, že ktorí ste učiteľa, ale chcel by som vedieť, že koľko vás tu je vlastne učiteľov, lebo tento seminár je, mal by byť tak pre učiteľov, ale je tu samozrejme podľa mňa veľa trénerov. Do budúcna určite plánujem, aby tento seminár vlastne prebrala trénersko-metodická komisia, aby bol ako rekvalifikačný na obnovenie vlastne trénerskej licencie. Takže to len tak do budúcna, čo sa týka tohto seminára. Takže už ako Michal spomínal, som členom výkonného výboru, som predseda komisie šachu na školách a taktiež som predseda trénersko-metodickej komisie. Som rád, že aj bratia Češi, že sa pripojili. Je tu aj kolegyňa Venuša, pozdravujem ju. My, čo sa týka komisie, tak fungujeme od roku 2019, keď sme to troška obnovili. Teraz momentálne naši členovia sa zvýšili. Zvýšili sme ten počet na 13 ľudí. Potom, keď si pozriete aj na stránke Šachového zväzu, tak tam ich môžete nájsť. Naozaj sú to ľudia, ktorí sú profesionáli, niektorí sú tu, ako je Stano Volček, Vierka Hraštová, Peťo Bielik. Ja ešte keď som tu zase tak nevidel, ostatných možno, že sú, ale naozaj som rád, že sa podarilo dať dohromady taký tím. Čo sa týka šachu na školách, tak akurát pracujeme na web stránke, keď si kliknete potom aj na stránku Šachového zväzu. Len teraz ja neviem, že je dobre, nejdem šerovať. Keď si kliknete na stránku Šachového zväzu, tak teraz pracujeme na našej web stránke. Ešte sa tam budú doplňať veci. Plánujeme, že do konca februára by to už mohlo byť v nejakom takom dobrom už rozpoložení, ale určite chceme, aby od septembra už budúceho školského roku, lebo tento rok je taký, aký je. Vidíte, že sme takto online, tak veríme, že do septembra sa všetko znormalizuje a už budeme fungovať normálne. Organizujeme súťaže, tento rok sme, no v 2020 v decembri sme robili aj majstrovstvá Slovenska základných škôl a stredných škôl. Tam bohužiaľ sa stalo to, čo je tiež nevýhoda toho online, že veľa aj tých detí alebo aj tých aj takých starších proste nemajú radi tento online priestor, pretože sa tam podvádza, tak niekto vyslovne, že nehrá žiadne turnaje, čo je škoda, ako keď tu spomínal aj Miro aj ostatní. To je taká nevýhoda. A páčilo sa mi ten nápad s tou FIFO aj s tým futbalistom, to naozaj, to bolo super. Potom teraz máme aj nových krajských predsedov, teda riešime projekty, to je veľmi dôležité, riešime projekty. Teraz máme rozbehnutý Prešovský kraj, Žilinský, kde je vlastne zapojených 900 detí. Vymysleli sme metodiky s Vierkou Haraštovou, taktiež tam používame aj ten Learning Chess, čo Peťo nám urobil taký skvelý manuál a všetko nám tam radil v tomto. Aj tie učiteľky, aby sa zapojili, lenže vidíte, projekt sa stopol, ešte ani poriadne nezačal v oktobri a už sa musel stopnúť. Takže teraz sme na takom bode mrazu. Chceli by sme pokračovať v ďalších krajoch, kde vlastne tie peniaze sa míňajú. Získali sme až 170 000 eur, čo není málo. Tie peniaze sa hlavne míňajú na to, aby učiteľky mali zaplatené tie hodiny a plus dostali nejaký šachový materiál. Taktiež rozbehame V4 projekt s Českou republikou, Maďarsko a ešte by sa malo pripojiť aj Poľsko. Chceli by sme znova obnoviť slávu Erasmu, aj keď sme viedli, tak chceli by sme sa pripojiť aj do nejakých Erasmov. To, čo sme získali a čo som rád, že za to krátke obdobie sa mi podarilo získať aj akreditáciu pre učiteľov a môžu mať samozrejme si pri výrobičku vyplate. Toto neviem zrovna, či je v Čechách, to by som bol potom rád, keby že Venuša mi povie. Áno, predstavte si, že ste učiteľ, spravíte si tú akreditáciu, predtým boli kredity, ale teraz sa získavajú už iba vlastne také vzdelávania a získate za to, tak ten učiteľ dostane 3% zo svojej výplaty. Takže ja si myslím, že už máme aj takú motiváciu pre tých učiteľov, učiteľky hlavne. Len v škole je problém to, že naozaj vo väčšine v tých školách učia učiteľky a nemajú taký vzťah k tomu šachu. Nechcem podceňovať zase ženy, ale proste, no, nením to až tak, alebo nemajú taký dobrý vzťah k tomu, skôr sú to muži, že ja mám takú skúsenosť, že tí riaditeľi, aby aj chceli, aby sa ten šach a tieto veci diali u nich na škole, ale nikdy tam nenajdu nejakú tú ochotnú učiteľku. To je najväčší problém podľa mňa, ale vrajím, že teraz ich budeme motivovať tým, že ešte získajú nejaké peniaze navyše. No a chceli by sme teraz rozbehnúť, budeme mať 3 projekty, chceme získať nejaké šachovnice, je to na dobrej ceste.
ja som rozdelil ten náš program však na školách, lebo každý to volá projekt, ale ja to volám, že program, a v rámci toho budú tri projekty. Jeden projekt bude, že keď chcete zapojiť škôlku, druhý projekt, že keď chcete zapojiť však do, priamo do vyučovania v rámci matematiky, aj zo pár takých škôl je, to už je také matematicko-didaktické hry, čiže tam sa aj jedna, aj ošak, ale musíte tam zapojiť matematiku, zase aby sme motivovali tie školy, že aj niečo z toho budú mať inakšie. No a tretí projekt by sa týkal, že keď chcú mať iba čisto krúžok po vyučovaní a venovať sa takto šachu ako vy, na takej až profesionálnej úrovni, neviem, či to zvládnu nejakí učitelia, učiteľky, ale tak skôr nejakí tréneri, že keby mali chuť a chcú mať tam krúžok. Takže chceli by sme rozdeliť na takéto tri projekty. Jej to je teraz taká najväčšia vízia, že škôlky vo vyučovaní a po vyučovaní. Takže ja si myslím, že to asi z mojej strany je to asi také všetko, naozaj chceme tú stránku, keby som to mal zrekapitulovať, tak chceli by sme dorobiť tú stránku, teda rozbehnúť tie tri projekty a tiež nejaké medzinárodné. Takže z mojej stránky, ak máte nejaké otázky, tak smelo, a ešte by som teda, keď aj Michal spomínal, tá Venuša teda, ak by niečo si povedala, hej, a skúže, či vy nejako motivujete tých učiteľov, bo vrajím, že vy to už možno máte, ale strašne dlhé roky sa to na ministerstvo školstva vybavovalo, tá akreditácia, takže ja to považujem za ohromný úspech. Hej? Takže zatiaľ takto. Tak, zdravím. Já bych jenom řekla k té motivaci těch učitelů. My víceméně nemáme nějaký koncepci, nebo jak motivovat všechny učitele, aby z toho něco měli, aby dostávali nějakou odměnu. Vlastně máme v projektu pouze to, že škola, která učí šachy v rámci předmětu, nebo jako nepovinný nebo povinný předmět, nebo v rámci teda té matematiky, tak dostává ročně příspěvek 3000 korun. Ty vždycky dostane až na konci roku a ty vlastně může použít jako odměnu navíc pro vyučujícího. Ale těchto těch škol je jenom 12. Ty ostatní školy vlastně mají podporu od nás jenom tu, že získávají cvičebnice, mají zdarma přístup do Learning Chess, mají vlastně možnost objednávat třeba ještě nějaké jiné než ty cvičebnice, než ty, co dáváme zdarma. Teďka mají, a to je asi největší tahák letošního roku, možnost se účastnit online soutěže, která probíhá z galerii Dolmen. Tu docela hojně propagujeme na našem webu Šachy do škol, takže tam, když se kouknete na poslední články, tak ty jsou vlastně o té soutěži. A jinak vlastně nemáme možnost ty učitele nějak podpořit nebo zajistit, aby prostě za to, že vedou ty kroužky nebo učí ty hodiny, aby dostali třeba nějaké peníze navíc. To ani není tím cílem. Vlastně to, čemu se teďka úplně nejvíc věnujeme, nebo to, na co dávám největší důraz, je, aby se pořádaly kurzy pro učitele a aby vlastně na takový ty kurzy pro čtvrtou trenérskou třídu, aby byli zvaní i učitelé, aby měli možnost získávat tu čtvrtou trenérskou třídu. Pokud nemají možnost se účastnit nějakého živého kurzu, což teďka moc není, tak vlastně můžou absolvovat ten online kurz pro trenéry čtyřky. A ještě k tomu rozdělení toho projektu, jak Jan říkal, že vlastně ten program je rozdělený na tři menší projekty, mateřská škola, základní škola s předmětem a základní škola s kroužkem, tak my to vlastně máme rozdělené úplně stejně, protože do projektu Šachy do škol přijímáme i mateřské školy, těch je několik, teďka se hlavně objevují na Ostravsku. Nějaké byly i v Táboře, ale tam to teďka možná bude horší, protože bohužel pan Odehnal, který to tam dozařizoval, tak teďka zemřel před časem. Potom máme ty základní školy, které vlastně jsou rozdělené na školy s kroužky a školy s předmětem. S tím předmětem těch je jenom 12. A ještě k číslům, jenom aby bylo vidět, jak vlastně pandemie postihla český projekt Šachy do škol. Loni jsme měli přes 160 škol v minulém školním roce a nyní se v září a vlastně teďka ještě v lednu přihlásilo dohromady asi 75 škol. Z toho ale vím, že na hodně školách jsou přihlášení s tím, že vlastně jsou připravení rozjet kroužek hned, jak to situace dovolí, ale třeba jim tam ani nejde. Určitě jsem si jistá, že kroužky normálně online probíhají tak na 35 školách, protože to jsou ty školy, které se aktivně účastní té online soutěže z galerii Dolmen.
Když jsem byla na když jsem byla v listopadu na takové schůzce zástupců šachu do škol vlastně z větší části Evropy, tak víceméně všichni viděli tu situaci hrozně kriticky, jako že projekt is dead a podobně. Ale já si jako myslím, že u nás ten projekt úplně nezhasnul a že až se prostě pandemie zase trošičku vytratí, tak během několika měsíců najedeme vlastně na stejný režim. Doufám. Ja by som mal iba jednu otázku, Wendy, ak môžem, na tých školách, čo si spomínala, tak tam tie kružky, či už v offline alebo v online vedú ako pedagógovia z tej školy, alebo sú to nejakí trenéri z nejakých šachových klubov v okolí? To je tak různě namixované. Někdy dochází trenér třeba z místního klubu, někdy je to někdo z rodičů, šachista, někdy jsou to učitelé. Mým cílem je vlastně teďka docílit toho, aby co nejvíc kroužků rozjížděli učitelé, kteří v těch školách i učí. Proto vlastně nabízíme ty kurzy pedagogům za různých výhodnějších podmínek. Třeba jednak máme program pro studenty pedagogických fakult, kteří můžou získat tu trenérskou čtyřku úplně zdarma. Ty nezaplatí nic ani za členství ve svazu, který potřebují, aby se dostali do toho kurzu. A potom učitelé, kteří jsou ze škol, které jsou zapojené, tak mají vlastně slevu, že ten certifikát dostávají zdarma, když ten kurz udělají. A no, řekla bych, že to je tak na třetiny. Tak třetina jsou trenéři z oddílu, třetina jsou nějaký šachisti blízcí a třetina jsou učitelé přímo z těch škol. Super. Ale čím více učitelů, tím bych byla radši. No, přesně, super. Ďakujem ti veľmi pekne, aj Jano, za tvoj vstup. Ešte máme nejaké dve minútky. Stano, boli nejaké otázky? Prosím ťa v čete, aby sme ich prípadne zodpovedali k tejto téme šachu na školách. Ja som jednu zodpovedal. Pýtajú sa tu pán Helenín a ešte pán, no to je jedno, už mi to odskrollo, že či sa vedia dostať k týmto prednáškam alebo príspevkom, takže dáme ich na YouTube, chvíľu to asi bude trvať, kým to spracuje Michal, ale takmer všetky prednášky, čo bývali z týchto seminárov, tak sú dostupné na YouTube vždy na kanále Bratislavskej šachovej akadémie. A ja iba doplním, že účastníkom, teda to nemám to potvrdené ešte o všetkých prezentujúcich, by sme poslali vlastne aj tie prezentácie, pokiaľ s tým budú súhlasiť, takže to dostanú mailom. OK. Teraz je tu poznámka od Lukina, že začal trénovať deti na škole, nepatril pod žiaden klub, bez odmeny, čisto len ako šachový fanatik, nie je ani učiteľ. A teraz s deťmi hráme za klub, ktorý si nás zobral pod svoje krídla a po náhodnom zoznámení sa na GPX. Lukino je asi z Rožňavy, predpokladám, takže má náš veľký obdiv. Mhm. A ešte pán David Čálek píše, že šachový kroužek třeba v rámci školy dal sponzorovať formou projektu Šablóny. Neviem, čo je projekt Šablóny, to možno Wendy bude vedieť, alebo či chceš povedať? Lebo to môže byť zaujímavá možnosť. Šablóny, to je takový takový prvek, který vlastně se vyskytuje v českém školství. Ministerstvo školství vlastně dává takové jakoby granty, dotace na různé činnosti škol a jedna z těch oblastí, kterou vlastně podporují šablony, jsou deskové hry. A já vím, že některé školy zakládají si kluby deskových her a vlastně třeba právě ty peníze z těch šablon využívají třeba na nákup těch deskových her. A dá se to využít vlastně i na šachy, protože šachy jsou prostě desková hra, ale je nutný, to už prostě ten trenér nebo učitel si v tom kroužku jen tak nezařídí sám, tam je nutná spolupráce s vedením školy, aby si prostě napsali tu žádost o tu šablonu a není to zase tak úplně jednoduchý se k těm penězům dostat, ale některé školy to umí čerpat šablony, některé školy to moc neumí, to je opravdu hrozně individuální. Super, takže možno inšpirácie pre ostatných. Priatelia,
Ešte, Michal, mohol by som a už to áno, ukončím. Áno, tak ešte Janova posledná poznámka a ja by som iba predtým doplnil, že ako Jano vlastne skončí, tak by sme si dali opäť 3 minúty takú krátku prestávku a o 11. by sme pokračovali tretím blokom, ktorý otvorí Milan Chovanec. Takže Jano, ešte prosím, dokončí myšlienku. Hej, takže ja, čo sa týka tých projektov, tak to máme zase rozdelené tak, že pre škôlky sme vymysleli a vlastne to aj Mišo bol to strojcom také DVDčko, kde učiteľky majú to v takých úplne krátkých videách, aby vedeli, že čo majú robiť, pretože pre mňa je dôležité zapojiť čo najväčšiu masu takých nešachistov. Áno, či tí šachisti, čo už si vedú kluby, to je áno, ale ja som hlavne zastanca toho proste masovo. Čo sa týka do toho vyučovania, tak s Vierkou sme robili také matematiky zase pre učiteľky aj s riešeniami. Krásne tam deti musia aj počítať, aj nejaké riešenia šachové majú tam. No a čo sa týka toho krúžku, tak tam zase majú možnosť sa učiť z Peťa Palečka knihy. Nech mu pán Boh hriechy odpustí. No a ešte aj learning, čiže teraz sme tiež získali nejaké licencie, všetky mali sme ich zatiaľ 600, chcel by som tak dosiahnuť, aby sme mali ako Slováci neobmedzenie, tiež ako máte vy. Len čo mi je najviac ľúto, a to tiež tu sa aj Peťo akurát pýtal Bielik, že tá figurková školička, to by som si tiež vedel predstaviť, to by som si tiež vedel krásne predstaviť, len škoda, že to zakapalo, neviem, tu ste aj bratia Česi z Hocika Dial, alebo aj ty Venuša, neviem, akom je to stave, že už sa to úplne tam ukončilo, že už sa to nechce nikdy doriešiť, alebo v akom, iba ak tak na krátko, je keď Mišo, aby sme išli časový harmonogram, iba ak by ste dali nejakú možno jednu, dve vety, viem, že tam bol nejaký súd a neviem, či sa to dosudilo, či sa to ešte rieši, tak možno ešte toto by ma zaujímalo a tým pádom vás všetkých zdravím, ak nemáte otázky, tak sa vypínam teda. Hej, ešte ak by ste mi toto. Ja nemám úplne presné informácie, jak tenhle ten spor skončil a jestli opravdu už definitívne skončil, ale myslím si, že zatím nic nenasvedčuje tomu, že by se školička nějak znova rozbíhala. Neslyšela jsem žádný takový informace, to by nám asi řekla paní Kořenová jediná sama. Opravdu nevím. Vím, že se dost jako lidé schánějí po těch materiálech, ale prostě nejsou. A nemám žádnou informaci o tom, že by se prostě tahle ta školička zase dostala na regály obchodů a mezi lidi.